máme, nie? Máme to? To ja som sa mu musela venovať. Dobre. Ale aby sme vedeli aj meno potom mamičky. Dobre, ďalšie. Ja som tiež Anna a toto je náš Jakubko. Jakubko, áno. No a my sme tiež Alexko druhý a ja som Kristína. Aha, a kde to je? To my sme zelení. To? Vy ho voláte Alexko? My ho voláme len Alex. Alex, máme to dobre, že rozdelené. aby sme... No. Dobre, ja som Hela a Danko. Danko. Aha, toto aby sme videli. Dobre. A vy ste Stepičky tiež? Stepičara nepoznáme? poznáš. A ja som Mariana. To je Romana Bohužela. Moja dcera je Rebeka a Roman Bohužela Marina. spolu. No ale ja závam, že sa čo spáči. No, ja som to inkasol. Takže my Čo to ty máš? No? Adelka, čo to ty máš? Haló, haló. Tuto tam je. Co je to tu? Ja? A kde Kris? Kažem Kristianovi, co On ukážeš. Na kameru je ho. A Kristian? Kukuk. Adelka, kuku. Nechytaj. Tak. Áno, maminku nakamerujeme. Výborne. Adelku, ahoj. Aj tuto mamičky nakamerujeme. Áno. Výborne, Danka. Ahoj, Danko. Tak, výborne. Hotovo. Poštipte ho. Krásne. Z tóniny do tóniny. Výborne. Medveďku, daj lásku. Či by si bol rád, keby ti dal labku, neviem. Nepôjdeme na svadbu. Poklon sa pekne. pokloním mama za chvíľu. Poklon sa pekne, najskôr sa poklon. To je ono. Ešte raz potlesk. Výborne. A chceš to vidieť?